20. december, pár dní pred Vianocami. V pravidelnom čase vám ponúkame krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes prijal ďalšie gratulácie z dôvodu úspešne zakončených volieb a víťazstva koalície Aleksandar Vučić. Srbsko sa nesmie zastaviť. Medzi prvými gratuláciu vyjadrili prezidenti Azerbajdžanu Ilham Aliyev a prezident Turecka Recep Tayyip Erdogan. Predsednička vlády Ana Brnabičová dnes vyhlásila, že strana SNS v zhromaždení Srbska bude mať viac ako 125 poslancov a to im umožní, aby novú vládu formovali sami. Ako povedala, nepotrebujú na formovanie vlády nikoho ďalšieho, majú väčšinovú podporu a podrobne o tom ešte budú hovoriť s prezidentom Vučićom. Novú vládu bude možné formovať až potom, keď Republiková volebná komisia zverejní, či treba voľby v niektorých jednotlivých miestach opakovať. Dovtedy tzv. Technická vláda pokračuje vo svojej práci po starom. Technická vláda môže pracovať normálne s tým, že nesmie predkladať nové zákony. Anna Brnabičová povedala, že bude naliehať, aby sa s ešte väčšou energiou pokračovalo v začatých projektoch, aby sa rozvoj Srbska urýchlil. Dnes do obeda sa v Starej Pazove konalo 38. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Išlo o posledné zasadnutie v tomto kalendárnom roku. Na programe bolo viacero dôležitých bodov, medzi inými schvaľovanie návrhu rozhodnutia o rozpočte obce Stará Pazova na rok 2024. Odsúhlasený bol rozpočet vo výške 4,5 miliardy dinárov. Schválená bola aj činnosť na rok 2024 verejnokomunálnych podnikov, ktorých zakladateľom je obec Stará Pazova, ako sú Čistoťa, vodovoda, kanalizácia, Toplana a Urbanizmus. Poslanci hovorili aj o kádrovom pláne obecnej správy, o projekte verejno-súkromného partnerstva na výstavbu a rehabilitáciu cestnej infraštruktúry, o pláne rozvoja obce na roky 2023 až 2031. Ďalšou témou boli rozhodnutia o vypracovaní lokálneho plánu spravovania odpadu počas najbližších 10 rokov, dvojročný program zveľadenia činnosti mladých či program činnosti zhromaždenia obce Stará Pazova na rok 2024. Odznela správa o jesenných prácach. Jesenná sejba bola realizovaná na rozlohe 6600 hektárov. Záver patril poslaneckým otázkam a diskusii. Jedna správa zo Slovenska. Včera Bratislava zažila už tretiu protivládnu demonštráciu za posledných 14 dní. Občania sa rozhodli verejne masovo v niekoľkých tisícových zástupoch protestovať, a to nielen v hlavnom meste, ale aj v iných prostrediach. Organizátorom je opozícia, ktorá nesúhlasí s vládnym návrhom, aby sa robili zmeny v trestnom práve, vrátane zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry. Vláda chce napríklad aj znížiť tresty za korupciu či ekonomickú kriminalitu. Na protestoch odznel aj list rodiny novinára Jána Kuciaka, ktorého spolu s jeho snúbenicou pred 5 rokmi zavraždili na objednávku. Žiaci 8 ročníkov majú už len zo pár dní do 29. decembra, aby sa prihlásili na tretí voliteľný predmet na záverečnej skúške. Prihlasovať sa dá z domu pomocou rodičov na stránke Moja stredná škola alebo priamo na svojich školách. Zvoliť si môžu jeden z 5 ponúkaných predmetov – dejepis, zemepis, biológia, chémia alebo fyzika. Skúšobná záverečná skúška je naplánovaná na 22. a 23. marec. Prvý zimný deň, teda zimný slnovrat, je 22. decembra. S týmto ročným obdobím sa spájajú známe ochorenia, ako je prechladnutie, angína či chrípka. V čakárňach Domu zdravia v Starej Pazove pribúda pacientov a lekári majú plné ruky práce. Medzi najčastejšie ťažkosti patrí bolesť hrdla, hlavy, kašeľ, zvýšená teplota a respiračné ťažkosti. Ako povedala riaditeľka Domu zdravia, doktor Jovan Jovanovič Zmaj, Svetlana Dudičová, choroby neobchádzajú ani zdravotných pracovníkov, ale vedenie Domu zdravia sa snaží usporiadať služby personálu tak, aby pacient tento problém nepocítil. V budúcom roku plánujú vyslať viacerých pracovníkov na špecializáciu. V Dome zdravia Jovan Jovanovič Zmaj je aktuálne zamestnaných spolu 357 pracovníkov, od lekárov, zdravotných sestier po technikov a nemedicínske osoby. Z toho za posledný rok prijali 47 pracovníkov,
rokov na dobu neurčitú. S ochoreniami v zime súvisí aj ďalšia správa. Riaditeľka Inštitútu verejného zdravia doktora Milana Jovanoviča Batuta, Verica Jovanovičová, uviedla, že v Srbsku evidovali tri typy vírusu chrípky a v období osláva veľkých zhromaždení sa očakáva nárast počtu chorých. Najväčší počet nakazených sa podľa nej očakáva koncom januára a vo februári. Doteraz je využitých 78% všetkých dostupných vakcín proti chrípke. Jovanovičová v tejto súvislosti odporúča všetkým, ktorí doteraz neboli očkovaní, aby tak urobili čo najskôr, pretože vytvorenie imunity trvá 2 až 3 týždne. Ako vysvetlila, dôležité je očkovať najmä ľudí s chronickými ochoreniami a onkologických pacientov. Nie len narodeniny, meniny, rôzne výročia, ale aj Vianoce sú obdobím, keď niekoho blízkeho môžeme obdarovať a pripraviť mu pekný darček. V širokej ponuke sú aj výrobky ručne vyrábané a jedným z pekných príkladov je Kristýna Ďorđevičová z Novej Pazovy, ktorá svoju kreativitu vyjadruje zaujímavým spôsobom. Vyrába dekoratívne aranžmány z mydla. Touto záľubou sa zaoberá 3 roky, odkedy ostala na materskej a popri povinnostiam si našla čas aj pre seba. Jej výtvory sa môžu používať ako ozdoba, vďaka éterickým olejom aj ako osviežovač vzduchu a v prípade núdze, keď nemáte iné mydlo, tieto krásne aranžmány sa dajú využiť aj prakticky v kúpeľni. Doteraz sa jej podarilo vyrobiť vyše 1500 vecí, ktoré neraz aj vystavuje na rôznych podujatiach. Dnes sa v Kongresovom centre Master na Novosadskom výstavisku konal 67. ročník voľby Dnevnika o najlepšieho športovca autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Za najlepšiu volejbalistku Vojvodiny bola vyhlásená volejbalistka z klubu Jednota Stará Pazova Branka Tica. V ďalších kategóriách najlepší karatista je staropazovčan Đorđe Tešanovič a najlepší šachista Aleksandar Indžič zo Starej Pazovy. Štvrtok polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej, ale malo by byť sucho. Teploty od 3 po 8 stupňov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A na záver meniny. Vo Vojvodine dnes oslavujú tí, ktorí sa volajú Izák. Zajtra oslavuje Tomáš a Bohdan. Dnešné správy sú pri konci. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.